Dávaj chalani, dajte voľko. Kamera, nie fot. Kurva, vidí skopňovného vada. Lapky dávaj! Kubo, čo hovoríš na slavu narodeným? Popič! Kubo! Dočkaj, aha. Tomáško, jak sa snaží. Kurva. Chlapci, nevidíte to, jaký dobrý papáničko? Čo ty drbe? Vyzerá to jak zhore na tej kamere. Hlavne, že to je zlé. Počkaj. Krstný otec ako kontrola. No dobre, ja sa vzdialím. Vzdialím sa. Dobre, Kubo, pomerajte. Aha, kúkaj. Jak si ju tuli? Keby to videl tvoj tréner. Čo si jebe? Pôjdem už aj kúknuť aj s kamerou.